David, nielen prvý ligový, ale hneď dva prvé ligové góly za Slovan pre teba, navyše na tehlnom poli, takže vidieš, že si veľmi spokojný. Áno, áno, je niečo fantastické a hovorím, že je škoda, že sa mi nepodal dať ešte ten jeden tretí. Ale videl som, že Vlady ťa tam hneď zastavil, tak asi ťa to aj niečo bude stať? Určite áno, neviem ešte koľko, ale určite ma to bude niečo stať. Ale škoda, hovorím, kebyže dám tretí, tak ešte oni mi nevyplatili. Celkovo vydarený zápas, 4-0, asi tá najlepšia príprava aj taká pohodová na Ferencvaros? Určite. Dali sme sa do dobrej nálady, do pohody pred tým Ferencvarosom a dúfam, že to je taký revanš toho Podbrezovu, kde ten zápas nám absolútne nevyšiel a verím, že budeme opakovať takéto výkony ako dneska. A ja verím, že ešte nejaké góly a asistencie dám túto sezónu.